reakciou, že prešovskí radní sa rozhodli prijať šermiarov a vypočuť ich žiadosti. Už o malú chvíľu príde sprievod, ktorý je vedený vyvoleným z cechu šermiarského rytierom Richardom, vodcom prešovskej gardy Kohors, ktorý o malú chvíľu požiada prešovských radných o povolenie vykonávať na území mesta boje kratochvíľné. Žiadam o láskavé povolenie k zahájeniu festivalu skupiny historického šermu. Je mi cťou a potešením z moci môjho úradu boje vaše kratochvíľné povoliť, streľbu vykonávať a zbrane skrížiť. Je polnoc a zároveň ohlási koniec tohto ročného 12. ročníka prešovského trojičného jarmoku, na ktorom vám svoje tanečné umenie predvedú aj tanečníci. Thank you.
šťavnice. Dámy a páni, predstavili sa vám naši hostia z Poľska, bratstvo Ričierske miasta Nová.
Tak dámy a páni, aj toto môžete vidieť, ak zostanete s nami zabávať sa a hodovať. Thanks.